Áno. A tak by to bol pekný tam na tej fočke. A veď si pekný kokos. Takto. No ale spievaj, trúbka. Počkaj, tak ako nás podrží. Alalalabamba. Čo, Tak to si neviem chytíš, držať? ja si. Ja neviem. Nedá nastav prsty iba, ty. Daj si ten tu. Ktorý? Tento? Hej, druhý sem. A tretí sem. Ale mariači? Ty? Dobre, ideš. Ja mám tučné prsty. Nekúkaj tam, kúkajú na miska. Ale nie, tu predtým. Bamba. Tienes una porca de canchero. Ay, la bamba. Ay, arriba. Potiste. Bamba. Alalalabamba. A teraz ma odpoč. O niečo normálne, romantikus. Ale ma odpoč už. Veď počkaj chvíľočku, no nie. Trúbka. Niečo romantické zaspievaj. Romantické. Hej. Unforgiven. Pomád jeden hustý len, píva veľký moje mamo, že konec tak volali ho, že moje ono není, je tak kamietu spodinu, vyjebalo ho môj zákon, odsunovali ho zákon, a už môj zák chcú zajebať som sa, zavolali ho rána, čo pretiahol na somára, pojemal aj sa do káva, bázol mu každý bral. Ten horár bol úchylný a masíva si kuchyni. Horárovi, trenkár, straší, daríte mu, poraz, raši. Všetci ľudia mysleli si, že horár je strany lovec. Zabudol som spomenúť, že násilný ale stádu oviec. A tak horár vydal sa na istého psa črevo jeba. Keď mu nepôjde veriť, to vtedy mu dostáva nedá. Pod vojnou sa oni stretli z očí v oči, stáli tam. Horár bol na kokoty, ale to bol len očný chlap. Ukáž nám holú. Pali. Som jebe ventil, ale črevo jebe vystrýčný kokot. Pali, ukáž nám holú rýť. Črevo jebe. No. Kokot. To bude moja profesorka. Petri. Horár mágec na svojom Petri. Ukáž nám holú rýť. Črevo jebuš po ňom skáček. Ako to je ďalej do piču? Ukáž nám holú rýť. Nie. No ukáž nám holú rýť. Nie. Otoč sa. Jebuš po ňom skáček, ten mu kde si ďalej do piču. Veľmi skrytý talent. No. Teraz býva kolónia. Pianini? Ako je to Kurva, ďalej? do piči. Daj! Črevo jebuš po ňom skáček, kokot tere o trávu, ale horár kokot starý o stromej bol si hravu. Črevo jebuš, počkaj. Črevo jebuš po ňom skáček, tému kúku do pasa, ale čo sa to tu deje, celá nem sa otriasa. Horár svoj kokot veľký z nohavý dom vyťahol, kým sa črevo je sa pretiahnutý už aj bol. A tak je tá dedina konečne už slobodná, možno bude naďalej, ak to všetko Pán Boh dá. No ukáž nám, Pali. Záber. Nevidieť, jak to vidíte. Kamera ide. Daj. Ideš. Ide kamera? To je už koniec. Ide kamera? Ide, jasne. A počasí, že púšťam sa na Facebook, ale jasne to počuli, lebo to snáď nie. Vypnem? Nie. Čo ťa nechám. Ide kamera. Dobre, a či vypnem? Či máš aký záber? Tak ťahám rybu, ni ty koko. Nevidím. Že ti mám záber, more, nevidíš? No to bude mať mieru, Palík. A to dobre, to dobre. By bolo. Ako oni, môj oči, Palík. Čo? Tá stojí to naplávajú smeti. Táto nie, táto tu má svoje veľho pokrytie. Vieš, ko nikdy neodšahneš na guľky. Teda, že by boli moc tak dole. To sú oni, takto zdravia okolo idúcu skupinu novinárov. To moji ostrie, to si
Ako sa zmenilo miesto Sigetu v širokej plejáde európskych festivalov oproti minulému roku. Sigetnek a mérete, presztízse, megismerése, hogy ennek változott. Ale sam je chytá. Koľko minúčaní ešte sa dá? Odpočítava? 1,50. Vypnem? Či? Miško, vypnem? Hovor už.